No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku z hry Bývať Slovakia, kedy konečne dneska aj vyšla nová aktualizácia po dlhom čase, po mesiaci vyše. A konečne dlho očakávaná aktualizácia teda došla a teda viacej veci tu popridávali. Keby sme si to celé mali prečítať, tak by sme zabrali aspoň 10 minút času. Ale tak mala by sa tá z najdôležitejších vecí mala by tá, že sa dajú vlastne prestreliť už okná a pneumatiky, takže to som teraz zvedavý, keď si to vyskúšame a skúsime si pozrieť tie najzásadnejšie veci potom vo videjku teda. Budem to musieť trošku dlhšie teda študovať, kým si všimnem možno rozdiel a hlavne tie FPS-ky alebo takto, aby som to mohol nejakým spôsobom porovnať s predchádzajúcou aktualizáciou alebo skôr takým rýchlejším updateom. Takže najprv si to vyskúšam Vývať Slovakia mimo nahrávania, aby som mohol zistiť, že či naozaj klesli FPS-ka, či respektívne sa zvýšili, než klesli. No a potom dám to nahrávanie, tak uvidím ten nejaký ten pomer, že vraj nové nejaké nové vozidla, Smola Fortuna, takže uvidíme aj, pozrieme sa na to a uvidíme teda, ako nám to bude vyzerať, či bude blbnúť zvuky, či bude blbnúť rádio, keď si tam vlastne pridáte vlastnú hudbu a asi toľko k tomu, nebudem dlho kecať a ideme sa na to vrhnúť teda. No a ideme si teda ukázať moje nastavenie hry, takže takto to mám nejak nastavené. A teda na 60 fps, mám tam zapnutú vertikálnu synchronizáciu kvôli tomu, že mne osobne vadí, keď mi trhá obraz. Viete, že keď to máte vypnuté, tak mne to osobne vadí a takto na stredných nastaveniach to mám, niečo mám vypnuté, niečo mám nižšie, tak som teda zvedavý, koľko fps-iek teda vytiahnem z tejto novej aktualizácie. No musím povedať, že hneď na začiatku mi to nejakým spôsobom zbudlo, že sa mi nenačítal byt môj a stále je tuto vidieť, že tá postava, tá kamera tej postavy stále nie je dobrá ešte. Že je to také, no dobre, ale uvidíme, keď pôjdeme dole nižšie, tak že čo, ako to teda bude vyzerať. No poď. No. Koľko máme? Pri nahrávaní mám 15 fps na týchto nastaveniach. No a skúsime si to vypnúť. No trošku som sa hral s nastaveniami, ale moc som si teda nepomohol s tými fps-kami. Ale dobre, teraz ideme vyskúšať, ideme sa odviesť teraz a o tom, čo sa bude diať. Dobre, nejaké zvuky to vydáva. A skúsime to rádio. A už to tuším, ide normálne, sa to neprehadzuje same. Dobre. Dobre, tak toto opravili, vlastné rádio, konečne. Ježiš, ale to jak mi klesli FPS-ka. Dobre, ale ideme vyskúšať vystreliť. No, zastaň Milan. Vytasíme zbraň. Jup. Tá kamera je stále. Piči, musím sa ohlásiť na stanicu. Ale som ju nezabil. Nevie ju to zabiť. Sice som prestrelil už. Jau, au. Čiu, kokos, dobre po mne idú. Ah, ešte jak mi to seká. Niekomu len preplo, nič sa nedeje. No, tak toto nevyšlo. No, musím povedať, že nejak som si nevšimol lepšiu optimalizáciu oproti tomu, ako to bolo, ale skúsime si pojazdiť autom a teda ako to bude reagovať. Možno ma to nejakým spôsobom prekvapí. 17 fps, 16. Ale počujem zvuk auta, to je dobré. Teraz neviem, prečo rádio nejde, ale 24 fps, no to už bylo celkom lepšie. No, skúsime, jep, skúsime si prestrieť pneumatiku, že čo sa stane, hop, som narazil do pneumatik. No, to trošku vidieť, že to ide možno trošku lepšie. Ale neviem, že či to kvôli tomu, že večerná hodina. No, idem si presrieť pneumatiku a zistíme, ako to vyzerá.
A ono sa to prestrelilo. Čo? Dobre, super. A ako to pôjde? Dobre. No teda. Dobre, trošku je to nakrivo, ale dobre. Už sa to pomaly menia veci, čo je fajn. Skúsime si ešte jednu prestreliť, čo sa stane. Všetky tri si prestrelíme. Lebo dáme ešte túto jednu. Ako to bude reagovať? Tu sú nejaké šípky, to neviem, či tu boli tie oranžové. Na pristávnom moste. To si teraz nejakým spôsobom nepamätám. Že by to tam bolo. No poď. Dobre, 25 FPS, no. Teda už sa tu blíži k nejakému hraniu pomaly. Som sa zasekol. Moc úzka cesta. Poď. Milánko, poď s tým autom. Dobre. Joj. Škoda, ešte ten prístavný most hlavne sa bude musieť upraviť ešte, no tak nie je to tu úplne ideálne, by som mohol povedať. No poď, rýchlejšie. Ale som rád, že to rádio už vlastne funguje normálne konečne. Mesiac to trvalo. Joj! Dobre, ja ešte si prepichneme tieto zostávajúce pneumatiky, čo sa stane. Jedna, druhá. Ale. Nezavádzajte mi. Hop. No ešte sa to furt ako keby to auto išlo a tá sa to zastavilo. Teraz mám všetky prepichnuté, ako to ide. Ale dobre, že už sa dá streliť naozaj do tej pneumatiky. A zas aj policajti budú teraz... štípať viacej, keď mi strelia, lebo sa to nebude táto auto ovládať. No. Nie je to také zle. Tresk. Ešte sa musím pozrieť teda, že... Prečo ide... Jak sa zvrtol s tým autom? Ľaľ. Zaujímavé. Teda, ešte raz vyskúšam teda prestreliť. Tuto. Sklo. A že či to náhodou nepôjde zabiť toho človeka tam. Dám si inú zbraň. Skúsim dať snajperku. Musím sa ohlásiť na stanicu. Nejde ich zabiť. Ne. A to je zaujímavé, prečo to nejde. Anticyklistka jedna. Ale ešte aj tie NPCčka ešte stále nemôžu vystúpiť ani. Stále sú takí ako keby zamrznutí. No počkaj, šmejde. Hop. Kto tu po mne strela?
mám málo FPS-iek. Oh. To je hrozné, prečo to tak seká. Oh. Ešte, to kde, odtiaľ to? Ale ideš pred? Takže vlastne ten policajt tu vlastne bude stále v tom aute. Nezavádzaj mi. No. Môžem mu prestreliť skla. Pneumatiku. A môžem ho aj... Nemôžem ho dať oťa preč. Hm. Takže môžem mu robiť zle, ale nevystúpi oťa. A môžem ho aj 300 krát streliť. Hm. Ale dobre. Ideme do nejakého auta iného. A skúsime si zajazdiť, že ako to bude vyzerať. Teda keď pôjde po mne polícia s tým rozdielom. No, ešte bude tam, ešte tam viacej veci, čo určite bude treba zmeniť alebo opraviť. Je jasné. No, vidíte, teraz mám aj prestranú pneumatiku. Teraz to stichlo, ale zvuky auta fungujú, to je dobré. Pum. A mŕtvi sú, alebo žijú? Tento naraz, a mŕtvi sú. Ideme takto cez park. Šup. Ó, dobre, pekne vyletel. No, ale teda, tuto bolo vidieť, že som sa zranil, aj keď som vlastne narazil do toho... do toho stĺpu. A pána vodiča nemôžem asi tiež zabiť. Vyskúšame. Pán vodič. No, tak by som ešte musel aj na to auto vyskočiť. Mhm. Dobre. No, toto sa nedá prestreliť, ale aký ma drdol teda. A nenačítané textúry. Takže toto sa ešte nezmenilo tým pádom. Teraz skúsime resetovať hráča, že čo sa stane. Hop. Áno. A. Teraz som v môjom byte, ešte sa to ani nenačítalo. Hop. Mhm. A teraz sa objavím v tome. Joj. Dobre, objavil som sa tuto, tak si to skúsim uložiť. Teda, stále môžete do... Pravote v podstate dom. Dom, no. Z bytu. Jedným skokom. Ježiš, to seká. Dobre. A ideme si to uložiť. Čo sa stane? Soráč, kolegovci, odvoláte. Aha, to sa odvolá. Mhm. Dobre. Dáme si druhý odev. Keďže je teplo vonku, tak treba sa na to vybaviť. No, 15 FPS tu stále svieti, jojojojojojojojoj. No, ale to pri nahrávaní, no. Ježišmarja, toto mám to moje zničené auto naštartované. Keby sa aspoň dal normálne utekať, ale to ešte stále nefunguje. No, tak som sa dostal na moju obľúbenú ulicu, na Šavkov. A ideme to tu niekde skúšať ešte. Mám tu teraz Tramanta momentálne. A keď ťuknem do toho policajta, pôjde po mne? Ale nie po mne. Ale do čerta. Nezavádzaj mi. Ale teraz mi to úplne seklo. A? A táto pani pôjde, sa otočí alebo? Tak to neobyšla.
a kráča vlastne do zabrany. Mhm. Toto neviem pre... Tento nakladek je tu nahnutý, tá Tatrovka. To by asi nemalo byť. Nie, to nie je Felícia. Trepem blbosti. Smola Fortuna pick-up. Dobre, teraz to skúsime napaliť. Čo sa stane? Toto sa dejú náhodné veci. To ste videli? To čo? Aj sa mi nestia načítať textúry. Pam! Fú! Polícia prebehol cez tržnicu. A zase policajt henten ma zastrafil. Aké šmiky, teda. A tento retro vape, ako rádiko. Ešte sa mi nenačítala stála textúra. Ako to máme? Obraz. Je to sek. Normálne mi to zaseklo. Dobre. Nestíha to. A mám to tu pritom nastavené, že na dve. To asi keď človek hráč ide rýchlo, tak to nestia načítať. Dočertá. Je. 10 FPS, to je veľmi zle, to je veľmi zle. Takže asi najzásadnejšia vec v tejto aktualizácii je to, že v podstate, že konečne môžete prestreliť sklo a pneumatiky. Tak to vidím asi najzásadnejšiu vec na tejto. Teda keď to nie sú práve ideálne FPS-ka stále. A vidíte, jak mi to postupne načítava. Teraz mi to zamrzlo. A. Dobre, už dá mi vývrtko pri randáli. No. Tento sa snaží otočiť. To čo robí? Čo robí s tou 1203? Au, a tu policaj po mne došiel. Počkaj, šmejde. Fú, ten dostal. Ale pane, čo vy stvárate? Joj, seká mi to. Joj. Strašne seká. Dobre, dostreláme to auto. No, Kalach, poď. Aj tu sa stala nejaká havária. Sledaj, ako to vybuchne. Teraz všetkým púkajú pneumatiky. A to čo sa mi stalo? No, stávaj. No. Bože, na pár FPS-iek ho trafiť tu je. Dobre. A skúsime toto dostrieľať. Tento policajt sa mi tu využiť, ak odletel, spavnul. No, aj tu je ďalší črevar. Strašne to seká. Dobre.
1203 na mňa zbudla. Tá teraz ide dozadu. Vieš, to je aká panika. Da, tento ma len tak prejde. To nevadí, že policajt zasiahol náhodnú obeť. Ešte mi aj zavádza. No dobre, ale ja som chcel dostrelať to auto nejaké. Ale nie tak blízko. Oh. Chcem vedieť ako výbuch. Nie? No. Čo, nechce vybuchnúť to auto? No. Paráda. Títo tu utekajú na mieste. Ale hoří, no. Ó, dostali dobre. Toto je šialený svet. Aj pána policajta pokrčilo. No, nastavil som najnižšie rozlíšenie, teda nastavenie, pozrite, nie. Veľmi nízka, všetko úplne na maximálne dole a potom pozerajte, ako to vyzerá. No, krásne. A mám 12 FPS. A pozrite sa, ako to vyzerá. No a teraz som všetko pozapínal, tak zase to tu mám celé naplno, toto sa môžete pozerať. No, uvidím, čo sa, dúfam, že mi vybuchne počítač. 8-11 FPS. No však to je pod... Najvyššie rozlíšenie a najnižšie, tak však je to veľmi podobné, ale pozrite sa, čo má s tou rukou, je, nejak ju má v tielku. Dobre, zoberieme si auto a ide. Skúsime sa prejsť, čo sa stane. A stúpiť. Hyp. Som sa zachytil o prekážku. No ale toto auto mi asi neprežije. Zoberieme si favorit. Policajná akcia, vozidlo sa zabavuje! No, jak v kľude vystúpil pomaličky, odkráča. Smola Nikola. No a uvidíme, čo sa vám stane, keď rozbehnem tohto pavouša. Henti sa do seba narazili, chodci. Tento ujčo sa zamrzol. Ježiš, 8 FPS. Oh. To je zlé. Ono sa to rozbehne, keď to pustíme. Dobre, 11 máme. No a toto je asi plná rýchla z tohto favoritu. Skúsime čelnú zrážku, čo sa stane. Ja tam niekto po mne strieľal. Búm! Dobre to schytal teda.